Dneska je druhý deň, kedy sme začínali ráno o 6. A nejako pribúdajú ministri, ktorí sa ma pýtajú, že či to bude aj na budúce. Asi si mysleli, že... Najprv si mysleli, že to je sranda. Potom si mysleli, že to bude na jedenkrát a ja som povedal, že bude to stále. Tak som zvedavý, dokedy to ustojím, držte palce. Ale je to celkom potom také zaujímavé, že stihnete toho o mnoho viac a už pomaly som aj teraz podvečer zabudol, že ráno sme vlastne mali vládu. Ale to bol vlastne cieľ, lebo pôvodne sme mali o 10. vládu, natiahlo sa to až niekedy do 3. do 4. a rozbitý celý deň. Takže to je jedna vec. A medzičasom sme stihli vlastne oznámiť tú pomoc ľuďom počas druhej vlny, hlavne teda pre prevádzky firmy, ktoré budú zatvorené. A preto dovolte, aby sme vám dnes tu spolu, jak stojíme, predstavili plán, ktorý sme nazvali Prvá pomoc plus. A ktoré teda dostali dobrú šajbu v prvej vlne a nechceme ich nechať v štychu druhej, takže tú pomoc sme zvýšili o 50%. A dúfam, že takýmto spôsobom si navzájom pomôžeme a prežijeme krízu. Čiže správajte sa zodpovedne a dáme to. A ja sa budem.